Vítajte ešte raz na webinári k pobytu hlboká regenerácia nervového systému. A dnes by som vám chcela predstaviť viac o tom, o čom bude vlastne ten pohyb, ale má to nejakú postupnosť a ja vám už snažím sa pustiť aj prezentáciu, tak verím, že ju vidíte. Vidíme. Perfektné. Natáška, výborne, že to si... Tak čo nás dneska ja čaká? vidím, ale úplne, že hovorím aj za Dominika, keďže on takže pardon, Dominik, ja som to tak ako... Ináč, budem veľmi rada, ak by si čítala aj chat, lebo som zistila, že nevidím teraz chat, ako som pustila dobre, v poriadku. prezentáciu. Takže Dominik tiež vraví, že vidíme a usmieva sa. Takže keby niečo písal, tak ti poviem, dobre. Perfektné. Tak čo nás dnes čaká je, že predstavím naozaj nakrátko seba, ale gro budeme venovať nervovému systému. Povieme si, že prečo pracovať práve s nervovým systémom. A ja počujem, že musím niekoho pustiť dovnútra. Áno, tak. Dobre, ja to asi nechám takto, aby som aj mala takú flexibilitu. Verím, že aj takto bude OK pre vás. A teda budeme sa rozprávať aj o špecifikách toho pobytu, lebo ja to naozaj neviem k ničomu prirovnať. Že nie je to školenie, nie je to workshop. Najbližšie pomenovanie mi príde plynutie a povieme si nejaké organizačné informácie a na záver bude priestor aj na vaše otázky. Takže moje meno je Alena Porúbská a ja som vyštudovaná psychologička. Aktuálne pracujem ako somatická koučka a lektorsky sa vo firmách venujem soft skillsom a zameranie na well-being, emócie a všetko, čo si okolo toho viete predstaviť. Od stress managementu, energy managementu a všetky tie krásne názvy, ktoré tomu dávame. Ale tá moja história bola viac v pracovnej psychológii a venovala som sa najmä ako konzultantka medzinárodnej psychodiagnostike, hodnoteniu ľudí, rozvíjaniu ľudí v rámci soft skillov. A neskôr som prešla do korporátov, kde som sa venovala ako špecialistka vzdelávania vlastne rozvoju ľudí. No a ak ma tak počúvate, tak som sa stále točila okolo tej pracovnej psychológie a aj vlastne to moje štúdium som zamerala na pracovnú a organizačnú psychológiu. A to práve z toho dôvodu, že ja som sa veľmi nevedela stotožniť s tým, že ľudia sú duševne chorí. Že so mňou to vôbec nerezonovalo, že je to nejaká choroba. A ako išli roky a ako išiel môj život, ja som sa vlastne dostala k neurovedám a k somatickým prístupom, čo znamená, že prístupom zameraným na telo, som sa dostala cez seba a svoje zdravie. Ja som 10 rokov držala bezlepkovú dietu, bezmliečnú dietu, od detstva som mala ekzémy, urologické ťažkosti som mala neskôr, v detstve som mala takú ľahkú formu epilepsie. A toto celé mňa vlastne doviedlo práve ako keby k tým somatickým prístupom a k neurovedám. A dnes môžem povedať, že sa cítim zdravo, nemám žiadne diety a už spätne vidím ako keby tú psychosomatiku v tom mojom živote a vďaka tým neurovedám už vidím vlastne aj tú vedu, že prečo to tak je, že už tomu rozumiem. A to by som chcela ponúknuť aj vám do nejakej miery. Moja cesta bola cez zdravie, ale ten nervový systém naozaj ovplyvňuje všetko. A keď porozumiete nervovému systému, vy zistíte, že všetko dáva zmysel. To, ako sa správate, to, aké vzťahy tvoríte, aké máte vzťahy s inými ľuďmi, aké máte vzťahy sami so sebou, to, aké emócie prežívate. Že naozaj zrazu tá myseľ dostane akože mapu toho života a vy si poviete, že wow, že áno. A dokážete tak pochopiť seba a dokážete tak pochopiť aj iných ľudí. Aj keď niekedy sa zdá to správanie také nepochopiteľné, ale ten nervový systém to krásne vidieť. Zároveň zmeníte pohľad na to fyzické a psychické zdravie. No vlastne aj keď pôjdem cez tú optiku zdravia, tak tie choroby sú vlastne normálne reakcie na tú realitu života. A
naozaj, že vlastne či už sú to nejaké prejavy v psychike alebo vo fyzickom zdraví, tak každý symptóm má nejakú príčinu. Takže to sú symptómy a je veľmi, veľmi málo chorôb, ktoré sú skutočne čisto genetické. Že väčšinou si vlastne tie choroby prinesieme do života tým, ako narábame sami so sebou a tým, ako žijeme, že koľko sa hýbeme, ako sa stravujeme, koľko spíme a tak ďalej. No ale pre mňa akože srdcovka v tom celom, že prečo pracovať s nervovým systémom je, že vy získate moc ovplyvňovať svoj život. Lebo my si to ukážeme, že ten nervový systém, on prechádza cez rôzne stavy. A ako náhle zistíme, že my sme takýto premenliví a vieme, pochopíme, ako to celé funguje, tak my zrazu budeme vedieť ovplyvňovať ten stav svojho nervového systému. A to sa nám prejaví na vzťahoch, v práci, na zdraví, na emóciách, úplne, že všade. A niektoré výskumy ukazujú, že až 95% nášho správania riadi autopilot. A keď hovorím autopilot, tak myslím tým autonómny nervový systém, ktorý je reprezentovaný najmä blúdivým nervom v našom tele. A on zabezpečuje naozaj, že všetky automatické procesy. A tieto automatické procesy sú napríklad trávenie, nemusím sa starať o to, že mi srdce bije, že dýcham a všetko toto vlastne zabezpečuje ten autonómny nervový systém a on zabezpečuje napríklad aj stresovú reakciu. To znamená, že ja sa vedome nemôžem rozhodnúť, že Alena stresuj sa alebo Alena nestresuj sa. Toto sa deje automaticky, že nás to takzvané akože vyhadzuje do toho módu prežitia. Lebo tento autonómny nervový systém, on je veľmi, veľmi starý a jeho základnou úlohou je zabezpečiť naše prežitie. A tým, že on je veľmi starý evolučne, tak on nerozumie slovám. Pretože najprv vznikol autonómny nervový systém a až potom vznikli tie centra reči. A keďže nerozumie slovám, tak ako väčšinou sa snažíme všetko vyrozprávať alebo nejako sa ukludniť cez tie slova, a on tým slovám nerozumie, prichádzajú do hry vlastne tie somatické techniky a somatické prístupy, lebo tie ukazujú telu, že je v bezpečí. Lebo to je ako alfa a omega nervového systému je pocit bezpečia. Pretože keď jeho cieľom je prežiť, tak vtedy on dokáže optimálne fungovať, keď má pocit, subjektívny, hlboký pocit, že som v bezpečí, že svet je bezpečné miesto. A to vám chcem ukázať, že my máme takéto 3 základné stavy nervového systému. Je ich viacej, ale akože pre naše účely dneska nám stačia tieto 3. A náš nervový systém je teda v optimálnom stave, keď sa cíti v bezpečí. A to je, keď nám všetko funguje tak, ako má. Život sa zdá zvládnutelný, sme zdraví, sme usmiatí, prežívame všetky emócie, všetko je super. Potom, pokiaľ sa začneme cítiť v ohrození, ten nervový systém nás vyhodí do módu prežitia a prvá fáza je, že nastáva vysoká aktivita, ako keby príliš vysoká aktivita a ideme do útoku alebo úteku. To ste už určite počuli. O čom sa však menej rozpráva je, že pokiaľ ja neviem zvládnuť toto ohrozenie a ten môj systém vyhodnotí, že ja neviem utiecť z tej situácie alebo neviem zaútočiť a dostať sa stadiaľ takým spôsobom, tak prepadávam sa dole, ako vidíte, do toho módu prežitia, kde je veľmi nízka aktivita. A tam je práve kolaps a také odpájanie sa od iných ľudí, od seba, od svojich emócií. A chcem povedať, že žiadny stav nervového systému nie je a priori zlý. Toto je prirodzené, lebo my toto potrebujeme a cieľom je teda, aby sme prežili. A ten mód prežitia nám pomáha prežiť. Lenže
my by sme mali plynúť, že stretne medveďa, aktivuje sa mi tento autonómny nervový systém, idem teda do útoku alebo do úteku a bije mi srdce, hej, krv ide do veľkých svalových orgánov a utečiem tomu medveďovi. A zrazu už ten medveď tam nie je a čo sa má stať je, že ja padnem opäť naspäť do toho optimálneho stavu nervového systému, kde cítim bezpečie. Lenže, čo sa v našom západnom svete deje, je, že my vlastne stretávame veľmi málo medveďov a podobné faktory, ktoré nám vyvolávajú stres. Nám vyvoláva stres, ten tlak na výkon, nejaké deadliny, peniaze a tak ďalej. A my veľmi často, a za mňa, čo ja sledujem, tak drvivá väčšina ľudí sa nachádza práve v móde prežitia. Že buď sú v tom úteku alebo v úteku. A to je taká vysoká aktivácia. A potom už, ak to nedokážu zvládať, tak tam dochádza k kolapsu. Také akože, keď si predstavíme nejaké civilizačné veci, tak útok, útek, tam máme nejaké úzkosti, paniky, dole v kolapse, tam máme vyhorenie, totálne vyčerpanie, depresie napríklad. A chcem vám ale porozprávať viacej o tom optimálnom stave nervového systému, lebo to je to, čomu my sa budeme venovať na tom pobyte, že my budeme dostávať ten nervový systém do stavu optimálneho a my ho budeme krmiť. Vlastne strava pre náš nervový systém je bezpečie. A tento náš nervový systém ovplyvňuje jednak to, aké myšlienky sa nám tvoria, aké máme emócie, čo sa deje v našom tele a aj ako sa správame. A chcem vám poukázať na to, ukázať to, že ako sa vlastne správa naša myseľ, emócie, telo a správanie, pokiaľ sme v optime a pokiaľ sme v tom móde prežitia. Zatiaľ zrozumiteľné? Už sa aj môžem nadýchnuť. Kľudne sa môžeš aj napiť. Ďakujem. Zatiaľ zrozumiteľné. Super, ďakujem, Natáška. A neviem, či vidíš ten chat teraz už, alebo nie. A Dominik ti odkazuje, že tiež kľudne dýchaj. Áno. A toto je ináč krásne, že ja napríklad nemôžem byť úplne v optimálnom stave nervového systému teraz. Ja potrebujem byť v zmiešanom stave nervového systému, ktorý je medzi tou vysokou aktivitou a tým naozaj skutočným bezpečím. Tam v tom okne, že kde som jednou nohou v tom bezpečí a v jednou nohou v tej vysokej aktivite, tam podávame maximálny výkon a tam sa nám aj ľahšie sústreďuje. Pretože to, čo napríklad tá vysoká aktivácia spôsobuje fyziologicky v tele je, že sa vieme ľahšie sústrediť. Máme tunelové videnie, naozaj fyzicky sa nám zmenší ten pohľad a menia sa nám napríklad aj funkcia svalov stredného ucha a počujeme horšie. Hej? Takže keď napríklad buchnú niekde dvere, tak mňa to tak nevyruší. Tak to len taká pikoška pre vás. No a teda, vráťme sa k tomu, že cítim sa naozaj krásne bezpečne a môj nervový systém je v optimálnom stave. A vtedy tá myseľ je taká, poviem to, prehľadná, je taká jasná. Viem mať taký nadhľad a naozaj racionalita sídli tu v našich čelových hlavokoch a vtedy je krásne, funguje prepojenie medzi tými našimi evolučne najstaršími mozgovými štruktúrami a práve tou racionalitou. Takže všetko fičí, mám pocit, že život je zvládnutelný. Pokiaľ ja začnem cítiť to, že nie som v takom bezpečí, tak tá myseľ sa ma snaží ochrániť. A ona sa ma snaží ochrániť tým, že stále premýšľa o tej minulosti, čo sa stalo, prečo sa stalo, lebo ona si myslí, že keď identifikujem, prečo
sa v minulosti niečo stalo, tak sa v budúcnosti tomu bude vedieť vyhnúť. Alebo ide do budúcnosti, že stále premýšľa, plánuje a tak ďalej, práve kvôli tomu, že chce sa pripraviť na všetky alternatívy. Čo ak sa stane toto, čo ak sa stane toto. Lenže tam chýba ako keby tá racionalita. Tam tie myšlienky sú extrémne rýchle, no teda závisí od toho, ako vysoko ste v aktivite, ale už keď to preženiem, že som naozaj v tej vysokej aktivite, tak tie myšlienky sú takéto, sú veľmi rýchle, sú veľmi opakujúce sa, sú také otrávne a nevieme ich zastaviť. Hej, že toto je asi dobrý ako keby benchmark na to, že keď neviem tie myšlienky zastaviť a neviem použiť ako keby tú racionalitu a už to iba ide a prevezme vlastne nadvládu nad mojim telom a myslou ten starý nervový systém. A potom, keby sme sa až vlastne dostali do toho modu prežitia dole, tak vtedy sú také myšlienky, že som neschopný, nič nemá cenu, nikdy sa mi to nepodarí, tak to naozaj také myšlienky odpojenia sa, beznádeje, bezmocnosti. A určite každý z nás zažil niekedy takéto myšlienky, on je len otázkou, že či sa vieme vrátiť a kde sa nachádzame väčšinu času. Je úplne nereálne, aby sme boli vždy v tom optimálnom stave nervového systému, lebo ten život prinesie nejakú, dajme tomu traumatickú udalosť alebo len nejakú veľmi náročnú udalosť. A je vtedy normálne, že máme také myšlienky a že, ja neviem, myšlienky nám zabrania spať, lenže drvivú väčšinu času by sme sa mali nachádzať v tom optimálnom stave. Keď sa na to pozrieme cez emócie, tak v tom pocite bezpečia my zažívame všetky emócie. A máme tú kapacitu v nervovom systéme ich naozaj prežiť. Že ich nechám prejsť cez svoj systém. Emócia príde, emócia odíde. Nezastavujem tie emócie, nepotláčam ich, ale viem s nimi byť. A pokiaľ prídem do toho módu prežitia, tak ten útok alebo útek, to je práve to, že unikám pred emóciami alebo ich potláčam. A už keď ani toto nefunguje a som veľmi dlho v tom móde prežitia, v tej vysokej aktivite, tak sa prepadnem dole a tam dochádza k tomu, že sa odpájem od emócií. To sa napríklad z hľadiska práce, to môžu mať lekári na áru, že vidia veľmi veľa ako smrti, tak oni sa často tam pozorovať to, že oni sa odpoja od vlastných emócií, pretože je príliš bolestivé byť s tým, čo tam je. A pokiaľ ja sa odpojím od emócií a môžete sa odpojiť vlastne od všetkých emócií alebo od niektorých, lenže to vy neovplyvnite, že od čoho sa odpojíte, ale ten život v tom odpojení je taký plochý, taký šedý, že možno necítim strach alebo necítim smútok, ale zároveň sa neviem ani poriadne tešiť. Že život prestane byť taký farebný. No a čo sa týka toho tela, tak pokiaľ nervový systém je v optimálnom stave, tak aj všetky naše procesy v tele sú v optimálnom stave. Dobre mi trávi, dobre mi funguje hormonálny systém, dobre mi funguje dýchanie, krásne ľahko dýcham, srdce mi primerane bije, nemáme žiadne srdcové arytmie a podobné záležitosti. Takže naozaj mám aj energiu, že opäť sme pri tom plynutí. A to je ako keby to zdravie, to plynutie, že mám energiu, regenerujem, som v záťaži, oddychujem, som v záťaži, oddychujem a mám chuť, mám radosť, mám tú energiu na ten život. Pokiaľ sa dostanem do módu prežitia, tak čo urobí telo je, že vypína luxusné procesy. Za luxusný proces napríklad považujeme trávenie, lebo keď ma naháňa medveď, tak nepotrebujem, aby mi trávilo. Alebo napríklad pohlavné ústrojenstvo nepotrebujeme, aby dobre fungovalo. Takže niektoré tieto luxusné procesy sa utlmia alebo sa úplne vypnú a naopak niektoré idú ako keby
príliš veľmi. To znamená, príliš mi bije srdce, veľmi krátko dýcham, som viac v takom nádychu, že celý život je v takom nádychu. A toto je opäť prirodzené, pokiaľ to trvá krátko, ale pokiaľ dlhodobo sa držím v tom móde prežitia, tak samozrejme nebudem stále dýchať takto, ale to telo si nájde nejakú novú rovnováhu a niekde sa to prejaví. Či už to bude nejaké zápalové ochorenie, srdcové, plúcne, s trávením spoločné alebo s pohlavnými orgánmi. Napríklad, keď máme ten mód prežitia v tom kolapse, a kde je to odpojenie sa, tak tam dochádza napríklad k tomu, že nevie niekto prežiť orgazmus, lebo vlastne odpojený od toho prežívania. Že ono to má vždy svoje pre aj proti. A samozrejme, všetko sa prejavuje aj v správaní. Ten optimálny stav nervového systému je charakterizovaný jednak tým bezpečím, ale ono sa to aj nazýva, že je to systém sociálnej angažovanosti. Že my sa vieme prepájať s inými ľuďmi len vtedy, keď máme náš nervový systém v optimálnom stave. My vtedy vieme sa pozrieť aj empaticky na životy iných. Máme pre nich také, že porozumenie. Hej? Vieme naozaj, že konštruktívne riešiť situácie. Neberieme si veci osobne. Ale ako náhle nás to vyhodí do toho módu prežitia, tak už buď utekáme, že ľudia napríklad, keď sú chronicky v tom móde prežitia, tak napríklad nezavolám a radšej napíšem. To môže byť taký prejav únikovej stratégie. Niekomu sa to prejaví v útoku od ohovárania cez agresiu, naozaj všetko možné. A potom v tom móde prežitia ten kolaps, to správanie, že naozaj, že neviem sa už pohnúť. Všetko, som taká apatická, nič ma nebaví, nič nemá zmysel a proste život nie je zvládnutelný. Takže keď sa vrátim, že keď je nervový systém OK, tak celý život ide OK. Celý život je krásne zvládnutelný, cítim sa v bezpečí, som zdravá, prežívam emócie, myseľ ma poslúcha a viem sa prepájať aj s ostatnými. A toto je niečo, čo by som si ja teda osobne prijala pre celé naše Slovensko, aby sme tam boli. A vy na tento pobyt môžete prísť v akomkoľvek stave. Že my si nevyberáme ten stav nervového systému. A tieto poháriky tak metaforicky znázorňujú to, že ako môžete prísť. Vy môžete prísť úplne, že s prázdnym tým pohárikom. A pokiaľ prídete s prázdnym pohárikom, tak tento pobyt vám začne výrazne dolievať a rozširovať vlastne tú kapacitu nervového systému. Lebo keď je ten pohárik prázdny, tak tá kapacita nervového systému je maličká. To znamená, že obyčajné bežné situácie, ktoré ste niekedy zvládali, vás vyhadzujú do toho módu prežitia. Pokiaľ máte ten pohár poloplný, tak perfektné, lebo vieme ho doplňať zase a čím je ten pohár plnší, tak tým zase zvládam viacej situácií. Lebo my, keď budeme budovať ten pocit bezpečia cez telo, tak my budeme rozširovať kapacitu nervového systému, čo znamená, že budeme budovať psychickú odolnosť. V praxi sa to prejaví tak, že zvládnete viac a viac a viac rôznych aj náročných situácií, bez toho, aby vás telo preplo do módu prežitia. Lebo to nie je vaše vedomé rozhodnutie. A pokiaľ váš pohár je plný, máte sa dobre, ste relatívne zregulovaní v rámci možnosti vášho života, tak pokiaľ vy si doprajete niečo takéto, tak často sa stane to, že váš ten systém naberie kapacitu na to, aby ste začali riešiť témy, ktoré tam máte dlho zakorenené a spustí vám to procesy také, ktoré ako keby, ja to volám, že umožnia vám oslobodiť sa od tej minulosti a pustiť ju.
Takže nech ste v akejkoľvek fáze a nech máte ten pohárik akýkoľvek, tak verte, že tým, že je to práca cez nervový systém a cez telo, tak dostanete presne to, čo potrebujete. Lebo ten nervový systém si to vytiahne z toho, ten zážitok. A poďme na takúto špecialitku, lebo že ako vlastne budeme na tom pobyte fungovať a prečo tak budeme fungovať. Chcem sa najprv zastaviť pri tom, že budeme pracovať v skupine. A naozaj len v skupine dokážete nervový systém zregulovať veľmi, veľmi hlboko. A to z dvoch dôvodov. Prvý je, že náš nervový systém je vzťahový. My, keď sa narodíme a sme bábätko, tak my nemáme tú schopnosť samých seba zregulovať. My nemáme dozretý ten nervový systém na to, aby sme si sami navodili ten pocit bezpečia. My máme dozreté len tie časti nervového systému, ktoré zabezpečujú to prežitie, čo dáva aj logiku. Lenže tým pádom my sme veľmi závislí od rodičov a od ľudí, ktorí sa prvé roky a mesiace života s nami nachádzajú. A práve od 0 do 3 rokov sa buduje ako keby ten hlboký pocit bezpečia. A ten pocit bezpečia sa deje vo vzťahu s iným nervovým systémom. A oni tie nervové systémy naozaj medzi sebou komunikujú. Keď si zoberiete, tak ten nervový systém je reprezentovaný nervami a neurónmi a oni medzi sebou si posielajú elektrické signály. Hej. A jednak to funguje aj ako keby na tejto elektrickej báze, tak to poviem. A jednak to funguje cez tvár, cez výraz tváre, cez tón rečí. Že my prídeme niekde do miestnosti a nikto nič nemusí povedať a vy cítite, že niečo sa tam deje. Alebo naopak, stretnete nejakého dobrého kamaráta a on je zregulovaný a vy sa chvíľku rozprávate a zrazu máte lepší deň. Pretože ten jeho nervový systém vás zreguloval. Ale naopak vás môže niekto aj dysregulovať. A teraz si predstavte, že my budeme cez tie 3 dni naozaj postupne budovať ten pocit bezpečia v tele a tým, že to budeme robiť všetci, tak my budeme stále viac a viac regulovanejší, budeme v tom optimálnom stave a ono sa to celé znásobí tým, že tie naše nervové systémy medzi sebou komunikujú. Takže ja vám osobne poviem, že ja som zažila naozaj, že som si povedala, že toto je ten pocit, kedy mám zregulovaný nervový systém, tak som to prvýkrát zažila práve v skupine. Že individuálne som nikdy tak hlboko nedošla. A vy ako náhle raz, ja mám až zimomrievky z toho, ako náhle vy raz zažijete tú hlbokú regeneráciu, vy otvárate v tom tele novú možnosť. A ono sa bude tam chcieť vrácať a vlastne ako keby zasvietite si v nejakej izbe a už tam budete mať zasvietené. A budete môcť ísť ďalej a budete môcť rozširovať ďalej a ďalej tú kapacitu nervového systému. Druhý dôvod, prečo ísť do skupiny, je ten zážitok prijatia. Pretože množstvo našich zranení v živote vzniká vo vzťahoch. A to je úplne jedno v akých, či s rodičmi, súrodencami, kamarátmi, partnermi v práci. Ale my sme evolučne proste sociálne bytosti a my máme veľmi zakorenenú v sebe evolučne potrebu prijatia. Lenže my potrebujeme byť prijatí takí, akí sme. Také naozaj, že bezpodmienečné prijatie. A pokiaľ teda vzniklo nejaký zážitok zranenia vo vzťahu, že niekto nás neprijímal takých, akí sme a museli sme sa meniť preto, aby sme prežili, tak tu v skupine získate zážitok toho,
že ste prijatí len za to, že ste. A to sa nazýva tzv. Korekčný zážitok a to vám môže radikálne zmeniť život. Hej, že tam sa naozaj v takýchto situáciách sa menia životy. Hej, tam sa liečia tie zranenia. A to súvisí s ďalším bodom, že už to asi vidíte, že bude v úvodzovkách zakázaný small talk a to bude od príchodu do soboty večera, pretože vám chcem dopriať ten zážitok toho, že sa stretneme ako ľudské bytosti. Že sa nestretneme ako muž, žena, rodič, sused, kamarát, lebo to všetko sú nejaké roly, ktoré v živote máme a na tie roly sa viažú nejaké očakávania. A práve toto bude príležitosť zažiť si to, že aké je to byť tu sám pre seba a bez toho, aby som mal na sebe nejaké masky. Aby som mal nejaké očakávania. A zároveň ten small talk je často takým únikom, že keď sa nám spustia počas toho nejaké procesy, tak je lepšie s nimi zostať v tom tichu, sám so sebou a ten small talk ako keby narúša tie procesy a potom je to akože taký negatívny prvok v tom. Ale viem, že ľudia sa radi rozprávajú, takže od soboty večera už budete sa môcť rozprávať aj medzi sebou, ale uvidíte, že možno je to na začiatku výzva nerobiť small talky a také aj povinné jazdy v tom small talku, ale je to nádherný zážitok a veľmi si prajem, aby sme si ho dopriali. Tiež to spoločné bývanie nie je náhodné. Lebo ak ste ma dobre počúvali, tak jeden z prejavov toho módu prežitia je taká potreba izolovať sa. Ale my sme totálne sociálne bytosti. A my už aj, ja neviem, mám peniaze na to, aby som si zaplatila jednoizbovú izbu v hoteli a mala pokoj, tak väčšina ľudí si to urobí, že chce mať taký ten svoj komfort. Lenže to je zase o tom zážitku, že ja môžem byť sám sebou aj vtedy, keď ma vidia ostatní. Že ja môžem zložiť tú masku. Lebo niekedy sa stane, že ja neviem, idem niekam, idem na školenie, idem na workshop, nasadím si svoju masku a potom čakám, kedy som konečne sama a tam ju zložím. Že konečne môžem byť sám sebou. A toto by malo podporovať to, že budeme sami sebou, budeme tam ako ľudské bytosti, nie ako, ja tam budem ako psychologička, ale vy tam nebudete ako reprezentovaní vašou prácou, nebudete rodič, nebudete sused, budete len vy naozaj v tej najčistejšej forme svojho bytia. A už som vravela, že ja to neviem fakt pripodobniť k ničomu, k žiadnemu školeniu, k žiadnemu workshopu, pretože ja to vnímam ako také plynutie. My naozaj, že povieme si začiatok, v piatok začíname o 4:00 a povieme si potom, že o koľkej máme jedlo a potom budeme plynúť. Zároveň chcem povedať, že bude dostatok času aj na oddych, že napríklad na obed určite budeme mať minimálne 2 hodiny, asi aj 2,5 hodiny, aby ste si jednak mohli pospať, lebo to býva aj energeticky náročné, aby ste sa mohli prejsť, aby ste mohli pobudnúť sami so sebou. Bude príležitosť ísť do sauny, budeme aj pozerať nejaký film, ale tiež to bude súvisieť s touto našou témou. Takže bude to také plynutie, také bezpečné prostredie v tom celom. A zároveň tá posledná bublinka je o tom, že si ma môžete počas toho pobytu kedykoľvek odchytiť, lebo vám sa môžu pospúšťať procesy, možno máte nejaké otázky, chcete niečo prebrať, takže ja tam budem naozaj pre vás a vy tam budete sami pre seba. A zároveň svojou prítomnosťou budete dopriavať vlastne ostatným ten zážitok jednak prijatia a oveľa hlbšej regulácie nervového systému. A blížim sa úplne na záver.
takým úplne, že organizačným informáciám, že začíname v piatok o tej 4. 25. apríla, začíname stravou večerou, potom máme 3-krát do dňa jedlo, sobota. Pracuje sa až tak, že do večera. Ja to budem riadiť celé podľa toho, ako na tom budeme ako skupina. Že to nebude také, že od do, ale budeme v tom celom plynúť a budeme vnímať naše potreby a vy aj dostanete na výber, že chcete si pospať, alebo chcete si ísť do sauny, alebo idete si pozrieť film. Toto bude úplne na vás, že tam budete vy na svojom prvom mieste. Miesto je Terabela, je to krásna prerobená tak farma. Budeme tam len my v takom naozaj veľkom areáli, a teda klamem, nebudeme tam len my, budú tam aj kone. A jedlo nám tiež donesú, varia tam veľmi dobre, lokálne. A samozrejme, bude tam kávička, čaj, tak klasika, ovocie cez deň. A celý ten program bude v jurte na kopci a je to naozaj také krásne, bezpečné miesto a ten náš nervový systém, on potrebuje aj dobré prostredie na to, aby sa hlboko zreguloval. A tu naozaj hrá všetko v prospech tej regulácie nervového systému. Lebo nie je jedno aj to, čo jeme, koľko pijeme, kde sa nachádzame. Tá príroda má veľké regulačné schopnosti. Je už to aj neurovedecky zistené, že prečo, ale to nás nemusí v tejto chvíli zaujímať. A teda cena je 690 €, ale pokiaľ by ste sa prihlasili dneska, tak to bude 590 € a platí sa nevratná záloha vo výške 300 €. Joj, ja už sa tam vidím, už tam vidím aj nás. Ste to videli, ako som o tom rozprávala. A teraz je priestor na vaše otázky, že čokoľvek, čo sa potrebujete opýtať kľudne, ešte nahrávame a chcete sa opýtať niečo mimo nahrávania, tak kľudne len napíšte do chatu a keď sa vypneme, tak vám zodpoviem všetky vaše otázky. Aha, Dominik už tu má milión otázok. Ja sa ospravedlňujem ešte predtým, ako prejdeš k otázkam. Ja žiadne nemám, sa chcem iba veľmi pekne poďakovať, že to bolo veľmi pekne štrukturované, aj tak jasne si to poňala, že som pochopila, o čom to celé bolo. Takže budem už musieť ísť o ten 45, ale super, ďakujem veľmi pekne za všetky informácie, znie to veľmi, veľmi fajn, aj celkovo tá tvoja téma je naozaj super. Tak ďakujem ešte raz, no drž sa, ahoj. Ďakujem, Ahojte aj Natáša, krásny ostatní, večer. čaute. Dobre, Dominik, zodpoviem tie otázky nahlas, alebo teda nahlas ich zodpoviem, ale že či ich nahráme, alebo chceš bez nahrávania, len mi daj echo. Môžem, ďakujem. Dobre, tak idem čítať. Prvá otázka. Som vysoko citlivý, teda HSP, a chodím na terapie k rogerianskému terapeutovi. Každý deň meditujem, to sa nechválim. Len chcem povedať, že aj napriek tomu sa cítim do strese. Podnikám a mám jednoročné bábo. Jasné. Čiže je to aj dosť náročné obdobie. Je pre mňa pobyt vhodný, lebo mám pocit, že v tomto životnom období to vlastne inak byť ani nemôže, že je to proste náročné. Áno, je to objektívne náročné obdobie, ale je rozdiel, že či máš tú kapacitu na ten život takúto alebo takúto. Že za mňa odpoveď jednoznačne ten pobyt je pre teba vhodný, lebo to, čo sa tebe udeje, že tie situácie budeš zvládať s väčšou ľahkosťou. Že veľmi ako keby... Čo my urobíme na tom pobyte je, že budeme postupne prenášať ako keby to, že v akom stave sme, v akom stave máme ten nervový systém, nebude tak závislé od toho prostredia, ale práve sa nám to ukotví do nášho vnútra. A to je to, čo chceme.
byť čo najviac regulovaný, aby nám tie čelové laloky fungovali, vedeli byť v kľude, neútočili, neunikali a tak ďalej. Je možné mať na pobyte súkromie samostatnú izbu, toto som mám napísané skôr, ale vidím, že asi nie. Takto, je to možné. Hej, že pokiaľ by to malo byť pre teba vyvolávať ti to diskomfort a znižovať ten pocit bezpečia, tak nepoďme zase, príjmem ešte ľuvku, že nepoďme ako keby cez tú hranicu, pokiaľ cítiš, že to tak chceš mať. Hej. Zároveň si počul tie benefity, že prečo to tak je a je to úplne akože za mňa na tvojom rozhodnutí. 3. Myslíš, že je možné, aby sa mi môj nervový systém rozšíril na kapacite, aj keď som vysoko citlivý? Jasné, áno. Akože vysoká citlivosť je jedna z mála vecí, ktoré sú nám geneticky dané. Výhoda a zároveň nevýhoda vysoko citlivých ľudí je, že ste relatívne vysoko závislí od toho prostredia. Lenže to má výhodu v tom, že keď ste v dobrom, bezpečnom prostredí, vy aj rýchlejšie kvitnete, tak to poviem, že vám sa rýchlejšie darí, vám sa naozaj, že sa aj rýchlejšie regulujete a ste pozitívne citlivejší na tie techniky. Štvrtá otázka, čo sa týka small talku, že či budeme mlčať. Takto, počas tej práce tam budú zdieľania, hej, že to nebudeme, že nie je to pobyt v tichu. Hej. Budeme sa rozprávať, ale budeme sa rozprávať k téme a každý bude mať ten svoj priestor. A potom už keď budú tie prestávky, pôjdeme sa najesť, tak už v tom jedení budeme naozaj, že ticho, budeme viac vnímať to, čo jeme, ako nám to chutí. Samozrejme, že poviem niekomu, že prosím ťa, podaj mi solničku, tak to môžem povedať, ale nezačnem sa baviť smalltalkovo, že kade som, čo robím a že mám ročné dieťa a tak ďalej. Toľko nás tam asi bude. Malinko. Akože ja odhadujem tak, že do 10. Hej, že nebude to určite veľká skupina. Aha. A vidím, že Dominik ešte píše. Jasné. Lukas nás snaží prihlásiť. A nejako je tu nejde. Ďakujem, Dominik, že si sa zúčastnil aj za tvoje otázky. Perfektné. A super, budem rada, keď sa dneska rozhodneš. Dobre, ja už vypnem teda nahrávanie, keďže nemáme ďalšie otázky. My si ešte toto môžeme napísať. Napíšem, že kam sa prihlásiť na môj e-mail alena.porubska@somaticky.sk. Ja to napíšem aj do chatu, aby si to mal a nemusel si to pamätať. Tak vypínam nahrávanie. Ďakujem všetkým, kto budete pozerať takto zo záznamu a budem sa tešiť na vás.